chcel vidieť jeho syna. Je v ovčiek. Už natáčaš? Na co? All Stars je All Stars. Na základni vidíme sa pripravovať All Stars výber tým žien z celej ligy a súťažiť budú v takomto zložení. Na koši Stella Petrovičová zo Spišského štvrtku, nalievač Denisa Šariška je Spišský štvrtok, strojník Natália Orlovská, Spišská Sobota, pečka Kristýna Patakijová, Ijacovce, rozdeľovač Martina Strelová, Odory, ľavý prúd Simona Streperová, Odory, pravý prúd Barbora Jakubcová, Spišský štvrtok. Give a fuck, hej! Takto sme si to zvolili v internetovom hlasovaní. Do studenta? Tu sú výherkyne. Uvidíme, čo nám ukážu, aký útok, aký čas sa im podarí. Tam się zaplasz kobiety. Co tyle mu jest? Ty ja Dawid, to cię przyjacielka. No on Maciejowa. Nie, ja przyjacielka. Ale czas podradza. Kjøret budú aj chlapi, Austrem budú aj chlapi. Jeba nechcem ma! Slavov Vaverek, fotograf, dostal sa k štartu. Slavov Vaverek, ak nás počuješ, dostal sa k štartu. A máme tu malú motiváciu pre dievčatá z All Stars týmu, aby sa im ruky neklepali. Prvá. Poďme dievčatá. Slovenská Borovička. Ktorej sa klepú ruky, tak ešte raz. Do granicy, nie? Nesmieš pokaziť rusko. Na granicie będę kupić, nie? Tak, štvrtok si to zavolal zastupkyňu, ktorá to dala za nich a ideme. Čistý štart. Strašný problém na koši. Dobre, nechaj si to je.